Zmena klímy a znečistené ovzdušie, to všetko ničí našu planétu. Prispievajú k tomu značnou mierou aj automobily. Ako sa dá tento problém riešiť? Aj o tom sa porozprávam s mojím dnešným hosťom Vladimírom Ortom, riaditeľom najväčšej autopožičovne na Slovensku. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň. V modernej spoločnosti je doprava takým tkanivom, takým krvným obehom celej spoločnosti. Bez dopravy jednoducho spoločnosť nevie existovať. Na druhej strane práve automobily sú tým veľkým znečisťovateľom. Z vášho uhla pohľadu, čo by mohli urobiť automobilky preto, aby sa to znečistenie podarilo znížiť? Ja si myslím, že automobilky už začali zmenu, ktorá v podstate smeruje k elektrickým, hybridným a kombinovaným motorickým sústavám, ktoré vlastne znižujú znečistenie. V každom prípade je to len začiatok. Takže automobilky dneska technologicky to zmenšujú emisie motorickými verziami, ktoré vyrábajú, ale podstatný prvok, ktorý tam je ten, že je to veľmi pomalé, pretože náraz obyvateľstva je veľmi vysoký. Vieme, a to aj je skutočnosť nielen v Bratislave, v Košiciach, v týchto veľkých mestách, že jedna rodina má viacero aut a tak ďalej. Dalo by sa s týmto problémom niečo robiť? Povedzme, zdieľané auta alebo... Zdieľané auta sú určite riešením, avšak tu si treba jednu základnú vec uvedomiť. Auto je sloboda, čiže principiálne, keď túto slobodu my stále budeme uplatňovať, tak nemôžeme niekomu zakázať mať 1, 2, 3, 10, 15 aut. Túto slobodu však vieme obmedziť a je to vlastne nepopulárna regulácia. Môj osobný názor je, že sme v počte obyvateľstva, či už v Európe alebo celkovo na svete v takom veľkom objeme, že by sme mali začať regulovať niektoré prvky, napríklad počet automobilov v mestách, počet automobilov vo firmách. Carsharing nie je len riešenie, to je len jedno zo súčastí. Často sa hovorí aj o mestskej doprave, hromadnej doprave. Tá by samozrejme ale musela mať patričnú kvalitu a samozrejme aj nadväzovať, aby sa človek dostal tam, kam potrebuje. Pokiaľ by sme riešili mestskú alebo hromadnú dopravu, ako o kvalite by som ani tak zo začiatku nehovoril, ale podstatné je to samozrejme vedieť prvky, že z bodu A do bodu B nejaké veľké množstvo ľudí sa prepravuje, to je prvá základná vec. Ja si myslím, že pokiaľ sa toto nebude riešiť politicky, ale ekonomicky, tak tá doprava určite kvalitu bude mať, pretože ekonomika vždy ukáže, či niečo má zmysel alebo nie. Tú hromadnú dopravu samozrejme v celom svete nejakým spôsobom dotujú štáty alebo mesta. A určite súčasťou hromadnej dopravy je individuálna doprava, pretože autobus, električka, vlak nás nedoveze všade. Ale samozrejme nezabúdajme na to, že mali by sme chodiť. Chodenie je dosť podstatný prvok. Pred 30 rokmi ľudia priemerne prešli 10 až 15 tisíc krokov. Dneska môžeme hovoriť o úspechu, že keď prejdeme 5 tisíc krokov, sám si to merám v telefóne, je to bežná aplikácia a vidíte to, že máte deň, kedy prejdete 1000 krokov. To je katastrofa. To sa potom samozrejme odráža aj na zdravotnom stave obyvateľstva, pretože chôdza je s tým najprirodzenejším pohybom. Na to sme de facto boli stvorení. Potom máme srdcovo-cievne choroby, obezitu a tak ďalej. Takže aj toto je tá druhá stránka mince, jednoducho zdravý životný štýl. Určite áno. Ako ale ľudí primeť k tomu, aby naozaj nechali svoje auto a išli povedzme peši do práce, respektíve využili tú električku? Pretože ťažko si viem predstaviť nejaké nástroje na to, aby sme človeka prinútili, že no tak urob toto. Ja sa cítim ako odborník na individuálnu dopravu, pretože podnikám 30 rokov v tejto oblasti a môžem povedať, že pri hromadnej doprave jediný spôsob, ako to môžeme umožniť, je cena, dostupnosť, časový rámec, kedy môže ju poskytnúť nejaká tá daná služba, ale vždy to musí to byť vždy súčasťou nejakej individuálnej dopravy. A veľmi dôležitý prvok, ktorý si musíme uvedomiť, je, že nie všade sa odvezieme. Čo samozrejme my to všetci máme veľmi radi. Drive-thru, McDonald's, Pizza Hut, proste kdekoľvek, dokonca do bank sa dá takto prísť. Takže mali by sme zažiť nejaké obmedzenia a ten prílišný liberalizmus by sme mali trošku upustiť a mali by sme začať sami od seba. Všetci. Vy ste spomenuli hybridné autá a je to naozaj možno taká nádej aj do budúcnosti, ale sú skutočne riešením. Treba povedať, že tú energiu treba niekde vyrobiť a zrejme to tiež má dôsledky na prírodu. Ja si myslím, že hybridné autá sú medzi stupňom. Aj elektrické autá. Principiálne určite chápeme a treba si tu jednu vec uvedomiť, že auto strednej kategórie
dnes vyprodukuje 1 tonu emisí za 4,5 tisíc kilometrov. 4,5 tisíc kilometrov najazdíme za 1,5 mesiaca. Predstavte si kocku emisí v objeme 1 tonu. Predstavte si, že stojíte dneska na nejakej najhlavnejšej komunikácii v Bratislave, Bajkalská, Gagarinova alebo kdekoľvek a pozrite sa na to množstvo aut. To je niekoľko tón, ktoré tam vidíte, že dneska tam vysypali tie auta. Tie tóny my dýchame, naše deti, starí rodičia, naše deti, matky, manželky, priatelia. Máme tu obrovské množstvo alergických reakcií. Každý štvrtý človek, budem hovoriť o Slovensku, trpí autoimunitným problémom. Čiže dovtedy, kým my nebudeme chápať, že sa nás to dotýka a nezačneme všetci sami od seba, tak principiálne to nezmeníme. Vy ste spomenuli automobily ako jeden z veľkých znečisťovateľov životného prostredia. Čo ale napríklad taká letecká doprava, lodná doprava, továrne? Dá sa s týmto z vášho uhla pohľadu niečo robiť? Ja si myslím, že so všetkým sa dá a myslím, ako ja sa cítim ako odborník na individuálnu dopravu, respektíve na automobilizmus. Určite letecká doprava výrazne viac prevyšuje ako znečisťovateľ prostredia ako automobilovú dopravu, alebo dokonca lodná doprava, však sú na to štatistiky, ktoré hovoria, že jeden obrovský prepravný kontajnerový kolos vyprodukuje toľko, koľko vyprodukuje 50-100 tisíc vozidiel počas jednej plavby. Tu si treba jednu základnú vec uvedomiť, že mali by sme začať úplne všade. Zoberme si príklad, že sme v mestách, kedy posledné roky alebo mesiace dokonca čítame štatistiky, koľko uhynulo vtáctva. 30% za posledných 30 rokov. Spomeňme si, kde naposledy sme vôbec nejakého vtáka v Bratislave alebo v nejakom veľkom meste videli. Spomeňme si, či sme videli motýle. Uvedomme si, že to dýchame. Ale na toto všetko existujú samozrejme riešenia. Napríklad v prípade tej individuálnej dopravy alebo vôbec dopravy ako takej existujú napríklad uhlíkové filtre. Umožníme ľuďom, aby boli kreatívni. Mestá, štát, umožníme, aby ľudia mohli sadiť stromy. Kde ich môžu sadiť? Povedal im to niekto? On si to môže aj sám zaplatiť. A prečo by si nemohol sám zasadiť ten strom? Ale zase na druhej strane, napríklad ja som mal takú aktivitu, kde som chcel ponúknuť mestu, že ideme zasadiť stromy a mesto povedalo, OK, zasadíte a budete sa aj o ne starať. Prečo by som sa mal starať? Ja platím dane. Takže ja by som veľmi rád zasadil. Rád by som zasadil aj 500 stromov, ale prepáčte, ani ja, ani ľudia v mojej firme, my robíme na to, aby sme zarábali, ale nie na to, aby sme sa starali o stromčeky. Čiže to je jeden z takých príkladov. A umožní tým ľuďom robiť na tom meste, robiť na tom štáte. Štát sme v podstate my. Kedysi veľmi dávno sme sa učili v základnej, aj na strednej, ja neviem na jakej škole sme sa všetci učili. Štát sme my. Fajn, tak my poďme robiť niečo pre seba. Nie len sám pre seba, ale pre našich ľudí okolo nás, priateľov, rodinu, cudzích ľudí, pre kohokoľvek. Cíťme sa tu lepšie. Pred 25 rokmi bol zavedený taký zaujímavý systém Just in Time, dodaj na čas. Skúsme divákom priblížiť viac informácií o tomto projekte. Začiatkom 90. rokov veľkým propagátorom tejto služby bol Volkswagen Group a v podstate bolo to úžasná vec, pretože fabriky v tom čase mali skladové zásoby, stalo ich to veľmi veľa peňazí, vyrábali autá, vyrábali ich na sklad a tak ďalej. Veľký pokrok nastal, kde Just in Time systém bol vlastne zavedený a znamenalo to, že vlastne subdodávateľia si vytvorili závody v okolí a vlastne ako náhle ten závod potreboval dodať nárazníky, svetla, blatníky, interiér a tak ďalej, tak dodávali podľa toho, jak potrebovali. Dneska, keď sa pozrieme na cesty, a zase poviem príklad, najzaťaženejšie mesto na Slovensku je Bratislava, a teraz nehovoríme len Volkswagen, ako ten Just in Time prevzali úplne všetci, tak v zásade, zoberme si, máme dvojprúdovú diaľnicu a v pravom prúde je kamionová doprava. Ľavý prúd je plný, v pravom je kamionová doprava. Dôvod Just in Time. Čiže to, čo sa nám zdalo pred 30 rokmi ako úžasné, dneska nás zabíja. Zoberme si príklad e-commerce, predaj tovarov cez internet, kozmetika, potraviny, elektronika. Všetko chceme mať okamžite doma, vyťukáme si to do telefónu, dovezú nám to domov. Fajn, ale rozumieme, čo za tým je? Je za tým nejaká dodávka, je za tým nejaký človečík, ktorý to musí tele doniesť a zase máme plné cesty toho. A samozrejme každá... Uhlíková stopa, presne. Ako uhlíková stopa je jedna vec, druhá vec je, samozrejme máme plné cesty. Uhlíková stopa, plné cesty. Nemá to žiadny nejaký, akože je to úžasné, ale prosím pekne, ako nám vynahradí naše zdravie to, že bude mať telefón, televízor alebo neviem čo. Strácame kontakt s ľuďmi. Prišli sme do potravín a vyberali sme si to. Dneska nám to niekto naberie do nejakej krabice, skontrolujeme si, či je to OK, odpíšu nám to z karty. Je to úžasné, ale chápeme, aké dôsledky dochádzajú v súvislosti s tým. A hlavne teraz berme tie ekologické súvisy. Čiže
Ja tu nehovorím teraz niečo, ja tu hovorím ako občan, ako človek, ktorý v zásade podniká v individuálnej doprave a chcem tu na základe toho povedať jednu základnú vec. Poďme sa zamýšľať nad tým, čo robíme. Neberme len, že všetko, čo je úžasné, ale skúsme vnímať, že to má nejaké dôsledky. Nerozmýšľajme nad bodom A a rozmýšľajme aj nad bodom B, C. Není riešením, aby sme my túto planetu opustili. Je to krásne, keď čítame nejaké tlačové správy, ako 1, 2, 3 miliardár hovorí, poďme na inú planetu. Prepáčte, toto je naša planéta. Toto je naša planéta. Vyzeráme tak, jak vyzeráme. Na tej druhej planete budeme vyzerať inak, pretože tam je iná príťažlivosť, sú tam úplne iné podmienky. Musíme si tam všetko umelo vyrábať. Boh vie, či tam prežijeme. Keď si toto zničíme, už nemáme kam ísť. V tej forme, ako dneska vyzeráme. Keď sa každého opýtate, je to také klíše, ale každý povie, na čom ti záleží. A každý povie zdravie. Ale potom celý deň a celý rok ho sledujete a ten človek hovorí úplne o niečom inom. Prečo naozaj nad tou rodinou, nad tým zdravím, nad tou krajinou, nad tým svojimi priateľmi nerozmýšľame? Čiže ja nechcem pôsobiť ako, že som nejaký farár a chcem tu kázať. Ja chcem povedať jednu základnú vec, že tento rozhovor je aj o tom, že my ako firma napríklad sme sa zaviazali. Na Slovensku napríklad nemáme emisné normy. My sme na Slovensku napríklad ani vôbec v Európe nie sú merané normy emisné CO2 na základe toho, aké auta jazdia, ale aké sa v danom roku predali. Čiže tie normy sú ešte horšie, aby sme to pochopili. Ak napríklad na Slovensku v roku 2018 sme mali 139 gramov CO2, čo zase nikomu nič nehovorí, ale príklad ten s tou 1 tónou som to myslím, že dosť jasne vysvetlil. A sme mali 139, naša spoločnosť napríklad mala 130 gramov. Plánujeme budúci rok 115 gramov a to není vôbec na základe nejakého zákona. Pre nás to znamená, že auta budeme drahšie kupovať. Pre nás to znamená, že bude sa to ťažšie predávať. Pre nás to znamená, že auta budeme musieť drahšie prenajímať. Ukazuje sa, že naozaj, keď chceme zmeniť spôsob života, ktorý by sa odrazil potom aj na zlepšení klimatických zmien, musíme začať od seba. A práve o téme klimatická zmena v kontexte dopravy som sa rozprával s riaditeľom najväčšej autopožičovne na Slovensku Vladimírom Ortom. Ďakujem za rozhovor a želám ešte veľa úspechov. Ďakujem pekne za pozvanie, pekný deň prajem.